Dajte všanici. Tradičné slovenské privítanie chlebom, soľou, ale najmä štamperlíkom kvalitnej pálenky naladilo všetkých návštevníkov na tú správnu ľudovú nôtu. V sobotu 17. septembra sa totiž v tanečnej sále Domu kultúry konal 0. ročník záhoráckej krojovej zábavy pod taktovkou senickej folklórnej skupiny Pruclek. Sme radi, že konečne toto sa stalo skutočnosťou. Bolo to veľmi náročné, pretože situácia zase bola taká obťažná trošku, ale nakoniec sa to podarilo za pomoci samozrejme našich Pruclekálov, ale aj ostatných organizácií, či už to bolo mesto, mestské kultúrne stredisko, alebo hlavne naši sponzori, ktorí nám dopomohli a samozrejme naši krojovaní, ktorí teda už aj na tú krojovú zábavu prišli. Pred 3 týždňami sme čakali tak 16 ľudí, ale ja som povedal, že po tých dovolenkách sa to nejako spraví a nakoniec sa to spravilo. Vlastne už predpredaj sme mali minutých 190 lístkov a my sme chceli kapacitu 200, takže dostali sme sa tam, kde sme chceli. Potrebovali sme si to vyskúšať, aký bude odhlas od ľudí a čo už vidíme zo začiatku, ohlas je ohromný. Ľudia prišli, takže asi to budeme už robiť potom formou len čisto na vstupenky a na voľno nie, lebo to už sa potom nebude ukorigovať, vždycky je nejaká kapacita. No a veríme, že to budeme robiť stále v Senici. Dúfam, že tu budú na to podmienky, aby sme nemuseli kočovať. A keďže Pruclekári boli hostiteľmi večera, krojovú zábavu otvorili práve oni. A poprvýkrát sa pred divákmi predviedli okrem hudobnej zložky aj tanečníci z Prucleku. Sa Senické dýčence piekne nastroja na zábavu hody svátky skočá do kroja. O muziky vyhledajú každá svojeho, veselo s ním tancujú do rána bíleho. Okrem Prucleku sa o zábavu postarali dychová hudba Búranka a Mijavská cymbálovka, ktorá si rozložila svoje hudobné nástroje na chodbe vedľa tanečnej sály. A tak sa stalo, že milovníci folklóru zaplnili celý priestor na poschodí. Tancovali teda nielen priamo v tanečnej sále, ale aj vedľa nej. No a ako to už na krojových zábavách býva, bolo sa aj na čo pozerať. Dom kultúry sa zaplnil rôznofarebnými a rôznorodými krojmi zo Záhoria, Kopaníc, ale aj vzdialenejších kútov Slovenska. Najviac ich však prišlo zo záhorskej obce, ktorá sa nachádza zhruba 26 km od Senice. Technicky za to áno, ale som z Horského svätého Jura. Takže Záhorák. A ako sa vám páči krojová zábava v Senici? Zatiaľ je to super. Ja to len oceňujem. Ako folklorista, samozrejme. Horského svätého Jura. Ako sa vám páči zábava? Super. Z Radošoviec. Veľmi sa nám páči. Sme radi, že po covide zase prišli takéto akcie. Trošku sa museli snažiť, aby ma do toho navliekli. Takže to museli ukecať. Do Senice. Do Senice sme prišli. A čo hovoríte na takúto krojovanú zábavu? Páčia sa nám tieto tradície a páčia sa nám aj mesta, ktorý sa to dodržuje a rozširuje. Sme radi, že aj Senica sa k tomu pridala. Neviem, odkiaľ došiel túto stric Marcin. Vím, došiel ze Senice a my sme došli z Borského Jura. A čo hovoríte na takúto zábavu? No, my hovoríme vždy určite, že áno, lebo sami sme folkloristi a podporujeme takéto akcie, preto sme sem došli skoro v 40 kúskoch. Ono, takto ti poviem, že ja sa s túto partiu stretávam aj na svadbách, chodia čepiť nevesty. A vedel som dobre, že to je super partia folklórna a vedia spraviť zábavu. Proto sme ich znovu sem k nám pozvali a sme radi, že prišli. A my sa tešíme, že sme prišli tiež. Sami ste videli, že na záhoráckej krojovej zábave panovala skvelá atmosféra a že každé folklórne podujatie v Senici je na nezaplatenie. Preto Pruclek chystá aj ďalšie. Gro ich činnosti by mali tvoriť 4 ťažiskové podujatia počas roka. Fašianky, dožinky, krojová zábava a vianočná kapustnica. Veľkým snom Pruclekárov stále zostáva folklórny festival.